V bruselskom sídle Európskej komisie vypukol predpoludním požiar. Budovu, v ktorej pracujú stovky ľudí, rýchlo evakuovali. Pracovisko musel opustiť aj šéf komisie José Barroso. Požiar vypukol na streche budovy. Na miesto okamžite prišli viaceré hasičské a záchranárske tímy. Príčiny požiaru ani spôsobené škody zatiaľ nie sú známe. V priebehu niekoľkých mesiacov ide už o druhú podobnú udalosť na oficiálnej európskej budove. V auguste minulého roka spadol plafón v Európskom parlamente v Štrasburgu. Los Angeles a okolie postihlo zemetrasenie s magnitúdom 5. Obyvatelia rozsiahlej oblasti cítili hlučné otrasy, ktoré trvali asi 15 sekúnd. Žiadne vážnejšie zranenia ani materiálne škody však zatiaľ neboli zaznamenané. Čokoláda sa na 3 dni stala hviezdou bruselského festivalu jedál. Pozornosť návštevníkov pútal 25-metrový pás z 10 000 čokoládových praliniek. Okrem tohto belgického vynálezu si návštevníci aspoň očami mohli vychutnať čokoládové kreácie na tému haute couture.